Ahoj, v tomto videu ti poviem, ako spraviť obhajobu bakalárskej práce ako profesionál. Na začiatku si musíš uvedomiť dôležitú vec. Je v poriadku, že máš nervy a že si v strese. Tiež som ich mal. Mám za sebou bakalárskú aj diplomovú obhajobu. No ak by som išiel znova, bol by som pravdepodobne opäť v strese. Je to úplne normálne, no pokiaľ nemáš v posudkoch Ečka, táto časť je len prezentácia ako hociktorá iná, tak povediac povinná jazda. Podobných prezentácií bežný študent vysokej školy počas štúdia absolvuje niekoľko. Dokonca v tomto prípade máš menšie publikum, ako keby si prezentoval na cvikách, seminároch alebo dokonca na prednáškach, kde máš všetkých spolužiakov. V podstate prezentuje svoju prácu. Niečo, čo nesie tvoje meno a pokiaľ to máš z vlastného pera, respektíve z vlastnej klávesnice, nie je sa čoho báť. Vieš, o čom hovoríš, stačí to len zreferovať komisii. A aj keby bol v komisii náhodou nejaký zákerák, čo sa môže stať, ale väčšinou sa nestáva, ak dodržíš nižšie spomínané rady, dáš to úplne bez problémov. Takže poďme na to, ako správne obhájiť svoju prácu. Najprv ti poviem, ako to prebieha. Na prezentáciu máš cca 20 minút. Väčšinou je to okolo 15, poprípade, ak sa rozvinie debata, tak kľudne aj 25. Nesnaž sa hovoriť rýchlo. Radšej hovor pomalšie, aby si sa vyhol nejakým chybám v rozprávaní. Ono sa to možno teraz nezdá, že by si robil chyby počas rozprávania, ale pokiaľ budeš stáť pred komisiou a budeš mať nervy, je lepšie hovoriť pomalšie, aby si mal viac času na premýšľanie a tým pádom sa budeš menej mýliť, ako keď sa budeš snažiť hovoriť rýchlo. Môže sa ti stať, že sa v polke zasekneš a to ti spôsobí ešte väčšie nervy, viac stresu a ešte menšiu šancu obhájiť to bez problémov. Ako prezentovať obhajobu bakalárskej práce? Po príchode pred komisiu sa pozdrav, predstav sa a povedz, aký má názov tvoja bakalárska téma. Odporúčam ti, aby si pri tom stál, pretože to na komisiu pôsobí ďaleko dôveryhodnejšie a lepšie. Keď prednášaš, hovor ku komisii. Nepozeraj sa von oknom, do zeme alebo hocikam inám. V komisii sedia väčšinou 3 alebo 4 plus zapisovateľka a odporúčam ti pozerať sa na nich striedavo. To znamená, napríklad jeden slajd sa pozrieš na jedného, druhý slajd na druhého, tretí slajd na tretieho a takto dookola. Je to oveľa lepšie, ako keby si čumel niekam do blba alebo sa pozeral do zeme a vyhýbal sa očnému kontaktu. V úvode predstav svoju tému. Čo to je? Prečo si to vybral? Aká je aktuálna situácia? A čo sa týka poznania a ako si skúmal tento problém ty? Po krátkom úvode môžeš prejsť na výskum. Toto je hlavná časť tvojej bakalárskej práce a preto si na ňu nechaj najviac času. Používaj málo textu a zakomponuj grafy a tabuľky. Viac ti o tom poviem pri vzore bakalárskej práce, no teraz ti v skratke poviem nejaké dôležité veci. Grafické veci sú výborné, pretože sa dajú ľahko spracovať a komisia nemusí čítať siahodlhé texty. Ver mi, že po tvojich spolužiakoch pravdepodobne budú čítať veľmi dlhé texty, a tým, že ty prídeš s jednoduchými grafickými vecami, ich maximálne potešíš. Ak si tvoji spolužiaci tento návod prečítajú, komisia bude mať oveľa lepšiu náladu celý deň. Nezabúdaj na to, že komisia tam totiž sedí naozaj celý deň. Možno už druhý, tretí alebo štvrtý deň. Majú za sebou toľko tých prezentácií a skúšania, že už z toho majú naozaj dosť. Sú to tiež len ľudia. Preto je dôležité, aby si im to čo najviac uľahčil. Je dôležité, aby si svoju tému a minimálne výskum ovládal predu aj odzadu a vedel aj nejaké veci do plusu. Je dobré využiť nejaké zaujímavé fakty, prípadne odniesť maličko tému do niečoho, čo nie je témou tvojej práce, ale týka sa tvojho výskumu. Po prezentácii samozrejme poďakuj za pozornosť a môžeš si sadnúť. Prichádzajú posudkové otázky a náhodné otázky. Potom ako odprezentuješ, ťa čakajú ešte otázky, ktoré si komisia pripravila. Jednak tie, čo máš na posudku, a tiež náhodné, ktoré ich napadli počas tvojej prezentácie. Netreba sa však toho báť. Na posudkové otázky sa vieš krásne pripraviť. Nemusí to byť ani dlhá odpoveď, no rozhodne musíš odpovedať to, na čo sa pýtajú. To je prvoradé. Veľa ľudí robí tú chybu, že si pripraví polstranovú odpoveď, no v skutočnosti ani neodpovedá na to, čo sa komisia pýta, ale použije tam nejakú omáčku, ktorú komisia pravdepodobne prekúkne. Internet ti v tejto časti krásne pomôže. Môže si to pripraviť doma, prípadne sa popýtať niekoho skúsenejšieho. Na rozdiel od prezentácie ti túto časť odporúčam čítať, aby vyznela čo najlepšie a najodbornejšie. Plus, komisia uvidí, že si sa naozaj pripravil na ich otázky. A čo sa týka tých náhodných otázok, pokiaľ sa vyznáš vo svojej práci, nemali by ťa vôbec prekvapiť.
môžu sa týkať priamo témy, ale nemusia. Dám ti môj príklad z obhajoby pri diplomovke. Bakalárku si už totiž nepamätám. Tému som mal motivácia zúčastňovať sa na športových podujatiach. Po zodpovedaní posudkových otázok sa téma posunula na šport všeobecne, neskôr na nové trendy v športe a vyklula sa z toho mimoriadne príjemná konverzácia, pri ktorej sme sa dokonca aj niekoľkokrát zasmiali. Neboj sa tých náhodných otázok, pretože práve tie môžu ukázať, že sa v téme naozaj vyznáš a dokážeš komunikovať aj za hranicami toho, čo máš pripravené. Ak ťa zaujíma, ako konkrétne má vyzerať prezentácia na obhajobu, pozri si nasledujúci článok, kde ti dám aj svoju reálnu prezentáciu, ktorú som použil na obhajobe. Rada na záver. Ako regulovať stres? Pokiaľ máš klasické nervózne prejavy ako prešlapovanie či nejaké divné pózy, vezmi si do ruky pero, ktorým akože budeš ukazovať na plátno. No v skutočnosti ti poslúži ako pomôcka na odfiltrovanie stresu. Je to niečo ako antistresová loptička. Vždy keď príde stresová situácia, mačkáš loptičku. V tomto prípade by však bolo trocha divné, ak by si tam stál s loptičkou v ruke. A tak ti kľudne poslúži napríklad pero. Odporúčam ti tiež nebaviť sa so spolužiakmi, ktorí idú pred tebou na obhajobu. Pretože netušíš, akú majú prácu, netušíš, čo tam robia a môžu ťa veľmi zneistiť tým, že budú vyklepaní alebo pokazia svoju prezentáciu a výjdu von so slovami Bože môj, ja som to tak strašne pokazil. Ja som taký zlý a podobne. Toto sú presne veci, ktoré pred svojím vystúpením nepotrebuješ. Odfiltruj to, venuj sa sebe, pretože sa jedná o tvoju prácu, tvoju prezentáciu a ja verím, že to budeš mať perfektne pripravené. Na záver tohto videa mám na teba ešte jednu vec. Viem, čo to odnáša učiť sa na štátnice. Mám za sebou bakalárske aj diplomové. Bakalárske boli mimoriadne ťažké, no diplomové boli oveľa ľahšie a to preto, že som použil jednu vec. Chcem sa ťa preto spýtať, či by si chcel učiť sa menej ako tvoji spolužiaci, užiť si viac voľného času a mať pritom lepšie známky. Ak áno, klikni napravo a vstup do kurzu Hackol som učenie, aby si aj ty mal pohodové štátnice so skvelými výsledkami. Ja som tento kurz použil na diplomových štátniciach a vďaka ňomu som sa učil menej, učil som sa rýchlejšie, mal som menej stresu, bol som lepšie pripravený, mal som to lepšie zorganizované a výsledky boli vynikajúce. Preto, ak chceš mať pohodové štátnice, klikni napravo a vstup do kurzu Hackol som učenie, aby si aj ty bez problémov zoštátnicoval a mal vynikajúce výsledky.